Teraz sa opýtam taký zaujímavú vec. Poď. Jo. Nehanbi sa, buď chlap. Studuješ? To je hodne zajímavá vec. No poď. Danka odpovedá niečo. Študuješ? Akú školu? Nepočujem. Keď tu balovať. Áno, nejaká romantika, poďme, nejaká romantika do toho. Máš krásny hlas. Krásne sa počujem. Dobre, už mám pripravená. Ale teraz je najdôležitejšie, tá žena musí cítiť, že nič necíti. Je to najdôležitejšie. Žena musí cítiť, že si nič necítiš. Som vraj pripravená, už som vrejná. Hento zmátni ešte. Máš pekné, vieš, oči. To už mi povedal. Ale málo. Aj, ale to nebolo. Na kolenách. To na kolenách si musí povedať. pekné oči. No na kolenách si musí povedať, na kolenách. No, Janko platonicky. Vieš, Daša. Šupni sa na kolená. A že teraz si to povedz, máš pekné oči. Napätie stúpa. Je to možné. Zoberieš si ma. Domov, aby si ma mohla opatrovať do konca toho. Čo by si dala? Čiu. Je tvoje, ako ja som si že tvoje opatrovať. Nedám sa, dostal sa tým. Čo hovorí obecenstvo? Paráda, to bola paráda. Ale zabudol som na... Ona musí cítiť, že ty nič necítiš. Tak dávaj. Priťahuje, ale zároveň priťahuje. Poďme na to, dávaj.